Dnes som majiteľom tohto nádherného auta, nová Kia Xceed, nová generácia, GT-Line výbava, crossover v tejto svetlozelenej hráškovej farbe. Moja mama, keby ho videla, nechce z neho vystúpiť. Krásny chromový predok, ja mám tiež ešte tú staršiu generáciu Kia, ale nemám tieto krásne detaily. Všimnite si tie krásne svetlá, tieto ledky, ktoré tu sú, a tie svetlá sú trošku preťahnuté, to ja napríklad nemám. A celkovo tá predná maska s týmito nádhernými chromovými úpravami je športovejšia. Krásna športová elegancia a tieto vetráky, tie sú tiež absolútne nové. Kolesa mám aj ja 18, toto sú tiež 18, trošku tie disky prešli úpravou, modernejšie, krásne. Čo ale ja mám, a táto výbava to nemá, mám farbu karosérie aj na spätných zrkadlách, ale tu už aj so svetlom. Tuto je dôležitý detail. Toto tlačidlo pre dámy, ktoré chcú mať stále kľúčiky v kabelke, len stlačia, otvoria a môžu nasadnúť donútra, takže veľmi pohodlné. No a poďme sa pozrieť donútra. Teraz musím stlačiť to tlačidlo, aby som sa do donútra dostal, pretože ten priestor pre mňa 177 cm je veľmi pohodlný. Ak by som mal možno trošku viac centimetrov, už by som tu mal problém, ale inak krásne sedenie, výhľad na perfektné športové sedadlo. Čo sa týka vetrákov, sú rovnaké ako mám ja, ale aj tu vzadu sa dá nabíjať mobil, takže vetráky aj s klimatizáciou aj dozadu. Novinkou alebo trošku novou úpravou je, že ja tam mám len vrecka a tu sú sieťovky. Poďme sa pozrieť sem dozadu. Tieto medové plasty sú nádherné. To robí už aj tak krásneho auta ešte krajšie, športové a elegantné. Opäť dominuje nové logo. Na tom starom, ktoré mám ja, je ešte staré logo. Tu je nápis Xceed. Na týchto novších generácií je nadpis na boku. Čo sa týka kufra, ten má 426 litrov. Nie je veľký, ale myslím si, že ako rodinné auto úplne stačí. Trošku tu chýba možno rezerva, priestor na ňu je, že aspoň dojazdovka by sa sem hodila, ale inak mám to odskúšané, keď sa sklopia sedadla, dá sa aj stiahovať na Xceedke. Toto je dôležitý detail, ktorý mne veľmi chýba, že sa ten kufor zavrie takto automaticky sám.